Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry Alenka Vianočný príbeh. Pred nami je už tretí diel z tejto série, z celkového počtu môžem to povedať dopredu 14, takže sme zhruba, dalo by sa povedať, v štvrtine našej cesty. No a čo nás čaká dneska? Dnes budeme pokračovať ďalej v našom príbehu. No a dneska to bude možno aj čo sa týka hrania najdlhší diel, pretože dnes nás čaká jediná lokácia v hre, ktorá bude mať až 4 úrovne. Takže dneska tej práce pred nami viac ako dosť a neviem sa dočkať a verím, že ani vy nie. Takže dámy a páni, nebudeme to asi naťahovať, myslím si, že sa na to pomaličky, ale isto môžeme vrhnúť. Ja dúfam, že ste pripravení a takisto. A tým, že nám zostáva iba niecelá hodinka v čase, kedy ja začínam natáčať, tak zostáva niecelá hodinka do začiatku ďalšieho zápasu, tak nebudem to naťahovať, no a ideme rovno do akcie. Takže dúfam, že ste ready, ja takisto, no a poďme na to. Takže poďme pokračovať ďalej, dámy a páni. Tam, kde sme včera skončili. Včera sme úspešne nakúpili u Luizy na štedrovečernú večeru. No a dnešné 4 úrovne nás čakajú už priamo v tom Alenkinom dome. Takže čo bude nás čakať štedrá večera a možno aj niečo navyše na záver. Tak uvidíme, čo nás čaká, neminie. Let's go, poďme na to. Tak, víta nás manžel, paráda. Ahoj srdiečko, som rád, že si doma. Holly, pozval si už hosti na večeru. Áno, susedia dorazia večer a pravíme im našu famóznu pizzu. Jasne, zlato. No a našou úlohou je nájsť veci zo zoznamu. Tak, poďme na to. Tak idem, tak kto má chuť na pizzu, hoši? Alebo dámy, pokiaľ tu nejaké ste, samozrejme. Tak ideme hľadať veci na pizzu, tak let's go. Takže opäť týmto štýlom, že môžeme nájsť iba 10 predmetov, dokým si neodblokujeme nejaké ďalšie zo zoznamu. Banán na pizzu, tak to znie veľmi zaujímavo. A už sme aj hneď rovno našli 3 zlaté šišky. Ďalšia nápoveda navyše, čo sa hodí. Huby, paráda. Čerešňa na pizzu, wow. To by som chcel, tak takú pizzu by som si možno aj dal. Tak na vyskúšanie. Mohlo byť celkom zaujímavé. Čili paprička dokonca. Tak samé zaujímavé ingrediencie na tú pizzu musím povedať. Prečo nie? Nech je sranda, nech to je čo najviac zaujímavé. Je 12 vecí musíme nájsť. Pomaranč na pizzu, wow. To bude veľmi špeciálna pizza teda. S takými príchuťami, akú som ja ešte nejedol. Ešte 7 vecí nám zostáva. Posledné 3 veci už iba. Máme papriku. Nikde papriku nevidím. Ešte lemon, citrón. A ten mám. A už iba ten citrónik. Citrón. Kde si? Teda, pardon, paprika. Citrón sme už našli.
máme tu papričku, no. Lebo ja ju nikde nevidím. Tak, dobre, máme 8 nápovedz, tak jednu môžeme. No tak, dokým by som si všimol, tak to by aj zlepšilo. Tak, paráda. Prvá úroveň dnešná za nami. No a keby sme hrali Deluxe edíciu, tak hneď teraz po tejto úrovni by sme mali, alebo na konci tejto prvej úrovne by sme mali toto. By sme mali mini hru, kde by sme museli zoskladať pizzu, si pamätám. Ale ako som povedal, táto Standard Edition má skrátený príbeh a sú v nej odstránené všetky minihry, takže aspoň týmto sa nemusíme zaťažovať. No a my ideme rovno ďalej, druhá úroveň. Hostia dorazili. Vianoce, zábavné sviatky ako keby. A Alenka hovorí, tak máme po oslave a je čas na upratovanie. Našou úlohou je nájsť rozdiely a je to tady. Tak, máme tu poprvýkrát quest v štýle nájdi rozdiely. 24 rozdielov máme nájsť. Tak poďme na to. Poďme na to. Zdá sa, že v tejto úrovni máme iba túto pol obrazovku k dispozícii. OK. No a potom myslím od ďalšej úrovne, ktorá bude týmto štýlom, že nájdi rozdiely, tak tam už dokonca to bude rozdelené na dve pol obrazovky po určitý počet rozdielov. Zostávajú rozdiely. Len dve. Tak, kde máme to posledné? Som myslel, že som to našiel. Bolo to ono. No. A počkaj, už to mám. Tak, naša prvá úroveň na štýl nájdi rozdiely je úspešne za nami. Paráda. No a sme v polovici dnešnej cesty, čakajú nás ešte dva úrovne z tohto akože tretieho adventného okienka, tak poďme na to. Všetci už spia, teraz si môžem konečne trošku prečítať knihu a odpočínuť. Holly zaspala, vidíme. A Víla sníva sa mi. A Víla k nám dorazila. Pracovala si tvrdo v hračkárstve a urobila si množstvo ľudí šťastnými v tomto roku. Som tu, chcem ti darovať niečo, čo ti ako keby spestrí život alebo niečo také. Spestri, ale ako? S kúzlami, ale stratila som svoju čarovnú paličku, takže prosím, pomôž mi ju nájsť. Takže naša úloha je nájsť všetky veci, ktoré vyzerajú ako kúzelná palička. Tak poďme na to. A opäť táto moja najobľúbenejšia pesnička z hry. Tak máme nájsť 20 veci, ktoré sa v podstate podobajú na čarovnú paličku možno. Na to.
obývalka má trošku ďalej od to čarovnej paličky, ale je to rovné, tak prečo nie? Už vidím aj to posledné, len ja by som ešte chcel nájsť tú zlatú šišku, poslednú, pre mamiu, super, tak 10 nápoved presne. Ráda. Tretia úroveň za nami, no a ideme na záveru dnešnej tretej epizódy, dnešného tretieho dielu. Posledná štvrtá úroveň v Alenkinom dome, tak poďme na to. V tomto roku sa staneš Santovou pomocníčkou. Ice Maiden je niečo ako Snehulienka v podstate, ale ja to beriem ako, pomocník, asistent alebo niečo také proste. Aký zvláštny sen? Chcem si dať kávu. Kto spravil tento bordel v kuchyni? Nájdi rozdiely. Tak, no a tu už poprvýkrát máme hľadanie rozdielov na dvoch pol obrazovkách. Na obidvoch pol obrazovkách máme po 14 rozdielov nájsť. No a vy si môžete vybrať, že kde chcete začať, je to čisto na vás. Takže poďme na to. 14 rozdielov na tejto pol obrazovke. Tak poďme na to. Ešte jeden rozdiel nám zostáva na tejto polobrazovke a plus ešte nezabudnime na zlatú šišku, samozrejme. Ak si dobre pamätám, tak... Á, už to vidím. Aha, tak nie, OK. Tak cukrík v záclone. Zvláštne, ale nevadí. No a ak si dobre vybavujem, tak v týchto úrovniach štýle nájdi rozdiely, ktoré sú rozdielne na dve polobrazovky, tak v týchto úrovniach môžete nájsť iba po dve zlaté šišky. Na každej polobrazovke po jednej šiške. Takže tu už bohužiaľ nezískame nápovedu na viac, to už je teraz isté. Takže, teda ak si dobre pamätám, samozrejme by to takto malo byť nejak. Takže tak, a tak, vy môžete kľudne prejsť na druhú polobrazovku, pokiaľ neviete nájsť ten posledný rozdiel a potom ono vás to navráti naspäť na tú prvšiu polobrazovku, keď nájdete všetky rozdiely na tej druhej polobrazovke. Takže nemusíte sa laknúť, že by ste už nedostali možnosť sa vrátiť tam. Tak predsa len, OK, takže na jednej polobrazovke sú dve a na druhej je jedna zlatá šiška, OK. Tak mne sa ani raz nepodarilo pri prvom prechode touto hrou nájsť tri zlaté šišky pri takejto úrovni, že nájdi rozdiely. Teraz sa mi to podarilo poprvýkrát vôbec na dvoch polobrazovkách, tak aspoň vieme ďalšiu vec. OK, no tak dosť koho, 1-1 je to. Takže po jednom rozdiele na obidvoch polobrazovkách ešte nám zostáva. Takže kde nájdeme skôr ten rozdiel? Už som ho našiel, takže táto polobrazovka vyhráva. No a keď dokončíte jednu polobrazovku, tak dokonca už sa nemôžete na ňu vrátiť. Zatiaľ čo v Deluxe edícii ste mali tú možnosť sa vrátiť na tú predchádzajúcu polobrazovku, na tú druhú polobrazovku, aj keď ste už ju kompletne prehľadali, že ste tam už nemali žiadny ďalší rozdiel. Takže tú Standard Edition sa už vrátiť neviete na tú polobrazovku, takže tiež je nejaký ten rozdiel tam je. No a ešte poďme nájsť posledný rozdiel tu, na tejto prvšej polobrazovke. Ale úprimne sa priznám, že ho vôbec nikde nevidím. A mám pocit, že som už prešiel úplne všetko. Tak jedna nápoveda nás nezabije. Aha,
to som si vôbec nevšimol, že jeden, že tento nožík je obrátený naopak. Tak, máme to, super. Tak, najdlhšia pasáž hry so 4 úrovňami je úspešne za nami, takže Alien Kingdom máme vybavený. No a tu už vidíte, že tu nám nejaká tá víla lieta nad týmito troma stromami, ktoré nie sú až tak úplne stromy, pretože nás tam totiž bude niečo čakať. A čo to bude, tak to sa dozviete až zajtra, dámy a páni. Takže dámy a páni, to je pre dnešný tretí diel z tejto hry Alenka Vianočný príbeh už naozaj všetko. Takže naša jediná lokácia až so 4 úrovňami je úspešne za nami. No a všetky zvyšné lokácie, ktoré tu máme, tak už budú mať len po 2 úrovne. Takže myslím si, že nič extra dlhé. A máme sa ešte na nasledujúcich dohromady 11 dielov na čo tešiť a verím, že si ich nenecháte ujsť. Takže pokiaľ sa vám aj dnešný tretí diel z tejto série páčil, tak nezabudnite mu hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne píšte dole do komentárov, veľmi rád to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakým videom kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, plus nezabudnite kliknúť na možnosť všetky upozornenia, aby ste naozaj o nič neprišli na mojom kanáli. Takže tak, plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúša Lamon alias Mata Lamon, kde sa pokúšam čo najrýchlejšie vždycky zdieľať všetky svoje videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak, to už je dámy a páni naozaj všetko pre zatiaľ, pretože dneska sa ešte raz uvidíme, a to medzi dnešnými prvými dvoma 8 finálovými zápasmi majstrovstiev sveta v Katare, pretože po včerajšku sa nám definitívne skončili základné skupiny, robí sa jedna hrubá čiara za základnými skupinami. Od dnešného dňa si už nikto nesmie dovoliť prehrať, pretože každá jedna prehra niekoho vyradí zo šampionátu a pošle domov. A plus už od dnešného dňa konečne môžu byť aj penalty, prípadne dve časti predĺženia po 15 minútach. Takže z toho mám najväčšiu radosť, takže už žiadny zápas nesmie skončiť remízou. Čo znamená, že už od dnešného dňa musíme vždycky poznať jasného víťaza. No a od dnešného dňa už končí aj tradícia, že 4 zápasy na deň, pretože od dnešného dňa už každý deň až do konca šampionátu už budú len po 2 zápasy denne. Pričom časové rozhranie zostáva. Prvšie zápasy dňa budú vždy o 16. a tie druhé večerné budú večer o 8. Ale o tom si viacej povieme práve už v tom spomínanom druhom dnešnom videu, pretože tým, že sa nám skončili základné skupiny, tak medzi dnešným prvým a druhým 8 finálovým zápasom nás čaká druhé video z našej minisérie FIFA World Cup Qatar 2022, kde si zhrnieme to posledné tretie kolo základných skupín, povieme si, ako vyzerajú 8 finálové dvojce, pozrieme sa poslednýkrát na tabulky, ako dopadli jednotlivé skupiny a tiež sa pozrieme na nejaké tie štatistiky, či už počte gólov, asistencií a kariet. Takže máte sa na čo tešiť, takže medzi 18. až 19.30 zhruba očakávajte video z majstrovstiev sveta. Ja ho už budem pretáčať vopred, takže sa potom nečudujte, že vo videu bude možno ešte denné svetlo, keď vy ho uvidíte až večer. Takže ja ho budem po takú hodinku aj niečo prednatáčať dopredu, aby som potom nemusel priamo po zápase riešiť tieto veci počas úplnej tmy. Takže tak. Takže to je naozaj všetko, dámy a páni, z tohto videa. Lúčim sa s vami, užívajte si dnešný deň, dnešný už koľký, už 3. december. Teda pardon, áno, už 3. december. Takže za 3 dni tu máme Mikuláša, čo znamená, že sa nám blíži mikulášsky špeciál pomaličky konečne, na čo sa veľmi teším. Čo znamená, že zajtra to bude ešte jeden diel z tejto série a potom tým, že v pondelok bude pozvánkové video na mikulášsky špeciál a potom v utorok samotný stream, tak tam samozrejme bude 2 dni od tejto série pauzička. Takže tak. Takže dámy a páni, to už je z mojej strany naozaj všetko. Prezatiaľ sa s vami lúčim. Užívajte si dnešný prvý 8 finálový deň na majstrovstvách a medzi tými dvoma zápasmi dnešnými sa vidíme pri druhom videu z našej minisérie FIFA World Cup Qatar 2022. Do tej doby sa majte krásne, užívajte si dnešný deň, no a do ďalších či už videí, streamov alebo šeričoho iného na mojom kanáli zatiaľ.
Do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.